jedno z najúžasnejších technologických diel v histórii ľudstva. Ako keby umelé slnko v pozemských podmienkach, v ktorom teploty uzavreté v obrovských magnetických poliach presahujú 100 miliónov stupňov Celzia. Aj takto sa dá opísať projekt s názvom ITER. ITER je medzinárodný projekt experimentálneho tokamaku. Podieľa sa na ňom 35 krajín z celého sveta a predpokladá sa, že už v roku 2025 by mohla byť vytvorená prvá plazma. Tento experimentálny reaktor sa stavia vo Francúzsku a má viacero cieľov so zameraním na vývoj realizovateľnej fúznej elektrárne. Princípom tokamaku je termojadrová fúzia, ktorej princíp si vysvetlíme neskôr. Dôležité je povedať, že tento koncept fúznej elektrárne nebude určený na výrobu a dodávanie elektrického prúdu do verejnej elektrickej siete, ale na overenie realizovateľnosti výstavby a funkčnosti takýchto elektrární s vysokou mierou efektívnosti. V minulosti už boli postavené viaceré reaktory na princípe jadrovej fúzie, no všetky z nich spotrebovali viac energie, ako dokázali vyrobiť. A práve tento problém by mal projekt ITER vyriešiť. Reaktor projektu ITER by mal vyrobiť 10-násobne viac tepelnej energie, ako mu bude dodávané pomocným ohrevom. Fúzna elektráreň by mala byť najbezpečnejšou zo všetkých elektrární, ktoré momentálne existujú. Pri jej prevádzkovaní nemôže nastať žiadny výbuch, pretože pri akýkoľvek odchýlke od plánovaného postupu by v reaktore zanikli podmienky potrebné pre fungovanie jadrovej syntézy a reakcia v reaktore by sa okamžite zastavila. Takýto spôsob získavania energie je oproti súčasným spôsobom výroby elektrickej energie považovaný za čistý zdroj energie. Na porovnanie potrebného množstva paliva tu máme príklad. Mesto, ktoré má 1 milión obyvateľov, má spotrebu elektrickej energie, na ktorej výrobu by bolo treba 250 000 tón ropy alebo 400 000 tón uhlia v tepelnej elektrárni. Avšak vo fúznej elektrárni by bolo treba iba 60 kg paliva. Základom jadrovej syntézy je ionizácia. Toto je atom vodíka, ktorý sa skladá z jadra a jedného elektrónu, ktorý okolo neho obieha. Pri vysokých rýchlostiach takýchto atomov nastáva ich ionizácia, čo vedie k odtrhnutiu elektrónu od jadra, čoho výsledkom je voľný protón. Jadra vodíka, ktoré sú protónmi, sa navzájom odpudzujú pôsobením elektrických síl. Čím je rýchlosť protónov väčšia, tým kratšia bude vzdialenosť, na akú sa k sebe priblížia počas zrážky. Keď je táto rýchlosť dostatočne vysoká, protóny sa priblížia na takú vzdialenosť, pri ktorej sú jadrové sily protónov väčšie ako elektrické sily a tým dôjde k zrážke dvoch protónov, pričom sa uvoľní veľké množstvo energie a vytvorí sa nové jadro. Vysokú rýchlosť týchto častíc spôsobuje vysoká teplota. Jadrovou syntézou získava energiu aj Slnko a ostatné hviezdy. To znamená, že v Slnku prebieha jadrová syntéza. Fúzna elektráreň funguje tiež na princípe jadrovej syntézy. Avšak nakoľko sú vo vesmíre iné podmienky, nemôže jadrová syntéza prebehnúť takým istým spôsobom aj na Zemi. V reálnych podmienkach dokážeme vytvoriť jadrovú syntézu pomocou izotopov vodíka, deutéria a trícia. Deutérium sa bude získavať z morskej vody a trícium sa bude získavať z lítia. Pri jadrovej syntéze deutéria a trícia je produktom čisté hélium, jeden neutrón a približne 17 megaelektronvoltov energie. Na tejto animácii je vidno, ako približne prebieha termojadrová syntéza. Na začiatku vstupuje do reakcie palivo, deutérium a trícium. Keď sa tieto plyny zahrejú na vysokú teplotu, bude pravdepodobnosť zrážok častí z týchto plynov vyššia a keď dôjde ich k zrážke, nastane termojadrová syntéza, ktorej produktom je energia uložená v čistom héliu a neutróne ako kinetická energia. Tokamak je fúzny reaktor. Predtým, ako si vysvetlíme, ako takýto reaktor funguje, si musíme objasniť, čo je to plazma. Plazma je vysoko ionizovaný plyn, ktorý reaguje na elektrické a magnetické polia. Na tomto obrázku vidíme model tokamaku. Jeho hlavnú časť tvorí prstenec, v ktorom je na obrázku znázornená plazma rúžovou farbou. Keďže má plazma vysokú teplotu, tak ju magnetické cievky umiestnené okolo prstenca držia v prstenci tak, aby sa nedotýkala stien. Vnútro tohto prstenca je obložené platňami z lítia, do ktorých narážajú neutróny, ktoré sú produktami jadrovej syntézy.
Tieto platne sa následne zrážkami s časticami otepľujú a zohrejú vodu, z ktorej následne poháňa turbíny elektrárne.